východe Slovenska, nedaleko od Prešova, na strmom kopci nad obcou Kapušany sa týči majestátny svedok dávnych čias, hrad Kapušany. Tak ja sa už blížim pomaly na Kapušanský hrad a som plný očakávaní, či budú to tam mať otvorené, nakoľko majú k dispozícii už aj vyhliadkovú väžu. A rád by som videl aj okolie z tejto vyhliadkovej väži, tak uvidíme, že či už prebieha tá letná sezóna, alebo nie. Tak poďme hore! Z písomných zmienok sa prvýkrát o hrade Kapušany dozvedáme v 13. storočí. Chránil obchodné cesty aj kráľovské záujmy. Bol sídlom šľachticov, pevnosťou vo vojnách aj miestom politických rokovaní. Po stáročia odolával nepokojom, no napokon ho dobehla história. V 18. storočí bol opustený, pohltený prírodou a zabudnutý. Zmena nastala v roku 2012, keď sa do jeho múrov opäť začal vracať život. Vďaka nadšencom a dobrovoľníkom sa hrad obnovuje krok po kroku, kameň po kameni. V rámci Prešovskej radnej cesty vás vítam na Kapušanskom hrade. Tento hrad, ako ste si mohli všimnúť, je veľmi zachovalý. Tie múry obvodové sa veľmi zachovali a samozrejme ešte prebieha tu nejaká obnova, konkrétne tu už vo vnútornej časti hradu. Cesta na tento hrad viac menej nebola náročná. Bol tam jeden síce taký ťahavejší kopec, ale každopádne vyšľap alebo vystúpanie na tento hrad trvalo niečo okolo 40 minút. Prišiel som na tento hrad trošku skôr a nebol tu nikto, bol tu až jeden tiež nejaký turista, možno že asi z priľahlej obce. A som sa spýtal, že kde je správca, no správca tu nie je a tým pádom, keď tu nie je správca, tak aj tá vyhliadková väža je zatvorená, čo je škoda. A na druhej strane ešte sa pôjdem prejsť po okolí, nakoľko okolo celého hradu vedie taká turistická cestička, ktorú si môžete prejsť a popozerať si ten hrad aj z vonkajšej strany. Sú odtiaľto krásne výhľady, či už na Prešov, či na Slovenské vrchy, či na iné pohoria. Jednoducho je to tu krásne. Samozrejme vidíme aj na okolité hrady. Z tejto strany napríklad vidíme na Šarišský hrad. A keď sme sa lepšie pozerali, tak bolo by vidieť aj na Šebeský hrad, ale ten, nakoľko má také trošku nižšie hradby, tak nie je ho dostatočne vidno. Hrad Kapušany sa nachádza len 10 km od mesta Prešov a je ľahko dostupný autom, autobusom, ale aj vlakom. Na hrad vedie zelená turistická značka, ktorá začína priamo pri železničnej stanici v Kapušanoch a vedie až k jeho bránam. Nenáročná túra vám zaberie približne 50 minút a odmení vás nádhernými výhľadmi. Dnes je Kapušiansky hrad miestom, kde sa stretáva minulosť s prítomnosťou. Tiché múry, široké výhľady, kúsok histórie pod holým nebom. Cestou na hrad vás prevádza niekoľko informačných tabuľ s lavičkami, ktoré ponúkajú zaujímavosti o hrade, jeho histórii a okolitej prírode. Vďaka nim sa výstup stáva nielen príjemnou prechádzkou, ale aj malou poznávacou výpravou.
Ak sa ti páčil tento výlet do histórie, nezabudni dať like, zdieľaj video s niekým, koho by mohol hrad zaujať a klikni na odber, ak chceš objaviť ďalšie krásne miesta na Slovensku, o ktorých sa málo vie.